Dobre. Už sme sa zoznámili, tak poďme hneď rovno na našu prvú katechézu. Istý americký teológ Keris napísal jednu veľmi zaujímavú knihu. Volá sa Lukáš, umelec a teológ. A v tejto knihe došiel k takému záveru, že Ježiša zabili preto, akým spôsobom stoloval. No a to je taká inšpiratívna, provokujúca myšlienka, zamyslieť sa nad tým, ako Ježiš stoloval. Je dobré, že máme teraz Lukášov rok, viete, že tie čítania sú rozdelené na 3 roky, A, B, C. Jeden rok Matúš, jeden rok Lukáš, jeden rok Marek. Nemáme 4. Ján nemá svoj rok. Viete prečo? Lebo Jánovo evanjelium musíme celé prečítať každý rok. To je tak dôležité evanjelium, že toto musí byť celé každý rok. Takže v podstate v priebehu 3 rokov prečítame všetky evanjelia, no a Jánovo takto nám musí masírovať srdcia každý rok. Hej, to je veľmi dôležité. Lukáš, ako sme si už povedali, je to veľmi škandalózny text. Bol rok milosrdenstva, jubilejný, si ešte pamätáte. No a v rámci tohto jubilejného roka som mal takú sériu prednášok, ktorá sa volala Škandál milosrdenstva. No poviem vám, že to spôsobilo škandál. Takže je cítiť, že to Božie slovo je ešte živé, ešte má čo povedať a aj tu nám možno, že nastane také vnútorné pnutie. Tak ja sa hneď na začiatku chcem ospravedlniť všetkým, ktorí s tým budete mať trošku problém. Čo chcem povedať? To, čo vám ponúknem, bude biblický pohľad na evanjelium, ktorý sa opiera o jazyk, archeológiu, teda to, čo mu hovoríme biblická veda. Len ono to znie tak strašne, že teraz nám tu povie vedeckú prednášku. Nie, nebude to vedecká prednáška, ale povieme si, alebo ukážeme si možno iný pohľad na evanjelium, než ste zvyknutí. A to môže niekedy vyrušiť človeka. Čo chcem povedať? Zvlášť pre vás starších. Ja tiež pracujem s počítačmi, ale môj synovec, ktorý chodí do 3. triedy, ovláda počítač lepšie ako ja. A ho bude ovládať 100% lepšie ako ja. Ja už ho nikdy neprebehnem v tomto smere. Ale toto pre mňa nie je dôvodom na smútok, alebo že by som bol z toho nejako nervózny. Skôr sa teším, že ten môj synovec to už bude vedieť lepšie ako ja. A možno by som vás starších chcel tak poprosiť, že keď prídete k niečomu a si poviete, no nám to tak nikdy nevysvetľovali, nás to tak nikdy neučil, no ako to môže teraz tak rozprávať? Aj keď to nedokážete prijať, aj keď to možno vo vás vyvolá trošku napätie, ja nepretendujem na to, aby ste to teraz takto prijali. Spokojne s tým, ako to máte v hlavách, pôjdete ďalej bez problémov a Pán Boh vás bude milovať a dôjdete k spáse. Možno, že tú radosť by ste mohli objaviť v tom, že ale tie moje deti, tí mladší, už to budú vedieť lepšie. Takže asi takto. Prečo? Evanjelia sú totiž umelecké diela. A evanjelium si vyžaduje interpretáciu umeleckého diela. Je tam veľmi veľa obrazov, veľmi veľa symboliky, je to všetko hutné a úlohou nás, kňazov, je tento umelecký hutný text nejakým spôsobom interpretovať tak, aby bol stráviteľný a aby sme tam objavili to, čo sa dotýka nášho života. Si predstavte, že prídete do galérie a vás postavia pred obrazy. A teraz človek chodí po tej galérii a si hovorí, no ten obraz je pekný, ten ja by som si zavesila do obývačky. A toto, no v živote by som si toto do obývačky nedal. A teraz príde k vám kunsthistorik a pri tom obraze, ktorý sa vám veľmi nepáči,
ktorý vás nejako neoslovil, teraz tam s vami postojí a vám povie niečo o autorovi, kedy ho namaľoval, za akých okolností, čo vyjadril. A teraz vám povie symboliku tých farieb, kompozície, prečo je to tak, prečo toto je malé, toto je veľké. A odrazu ten obraz prehovorí úplne inač. Doteraz ste videli len ten povrch farby, možno sa vám to páčilo, možno nepáčilo, ale keď vám to niekto začne vysvetľovať, odrazu vstúpite do dialogu s tým obrazom. Zistíte, že on má posolstvo, že on má v sebe hĺbku. A umelec je práve v tom, že o tej myšlienke, ktorú maliar dá na pol metra štvorcového, tak túto myšlienku za druhý nejaký filozof by musel napísať do 300-stranovej knihy, povedzme. Takže toto sú zaujímavé veci, s ktorými my musíme rátať, keď otvárame evanjelium. Totiž je niečo, čo ja počujem a nejakým spôsobom to pochopím, to porozumiem po svojom. Otázka je, že či to moje pochopenie je skutočne to, čo ten autor chcel povedať. Prečo? No máme dočinenia s textom, ktorý je starý takmer 2000 rokov. Bol napísaný v úplne inej kultúre, než je naša. Bol napísaný úplne iným jazykom, než je náš. A teraz nám to preložia do slovenčiny. My to síce rozumieme, ale ten jazyk, ten si vyžaduje štúdium. Sú tam obrazy, sú tam slova, ktoré sú podmienené tou kultúrou, tou dobou, v ktorom ten text vznikol. A to už nie je naša kultúra, to už nie je naša doba. A to je problém na tých evanjeliách. Potom sa zvyknú ľudia spýtať, a to museli tak zložito a ťažko toto napísať? No, je to zložité a ťažké pre nás. Ale nie pre človeka tej doby, pre toho adresáta, komu bol ten text určený. Hneď na začiatku si povedzme ďalšiu dôležitú vec. Máme problém s čítaním evanjelií. S biblickým čítaním máme vždycky problém. Kňazi nás vyzývajú teraz po druhom vatikánskom koncile, zvlášť je to moderné, hej? Čítať sväté písmo, čítajte sväté písmo. Je na to taký vtip, hej, keď po druhom vatikánskom koncile kňazi museli chodiť na duchovné cvičenia, nie? Na tiež ich tak akože povzbudzovali k tomu, aby čítali sväté písmo a jeden druhého sa pýta kolegu a hovorí, ty čítaš sväté písmo? A to hovorí, no čo som jehovista? Hej. Vidíte, teda v našom katolickom prostredí, toto je dôležité, to si musíme priznať, že seriózne sa so svätým písmom zaoberáme po druhom vatikánskom koncile. Predtým to bolo všetko v latinčine, bolo to všetko také neprístupné a úlohou kňaza bolo preložiť ten latinský text do slovenčiny. Dnes už ten problém nemáme. Text máme v slovenčine, ale ešte mu stále nerozumieme. Prečo? No lebo ten jazyk treba vysvetliť. Treba sa naučiť jazyk evanjelií, jazyk Biblie. A ten je trošku iný, než je náš jazyk. Poviem vám jeden príklad a už hneď potom pôjdeme ďalej. Maličký príklad. Takže Ježiš vo Svätom písme hovorí, keď ho upozorňujú na to odíť, strať sa, lebo Herodes ťa chce zabiť, tak vtedy Ježiš povie takú vetu, povedzte tej líške. Nazve Herodesa líškou. Čo chce tým povedať, keď hovorí, že o Herodesovi to je líška? My máme tie Ezopove bajky naštudované, že v našej kultúre, ktorá sa na týchto gréckych, rímskych tradíciách vypestovala, tak nám hneď asociácia vyskočí. Nie? Líška je symbolom falošnosti. Herodes je falošný, to chce Ježiš Kristus povedať. Otázka je, že či v tej dobe, keď bol text napísaný, či tiež líška bola symbolom falošnosti. Lebo v gréckej kultúre áno. A v židovskej? Vidíte, musíme sa obrátiť na nejaké texty, tak napríklad Talmud. V Talmude nájdete rôzne príslovia, porekadla, zaujímavé veci. A tam je jedno také porekadlo, ktoré hovorí, lepšie je byť chvostom u leva, než hlavou v líšky. Prečo? No pozrite, to úplne posledné a úplne zbytočné, čo má lev, podľa ich chápania, to bol chvost. To nie sú zuby, to nie je jeho sila, pazúry, to všetko. Chvost, to je to posledné, to je to na konci, byť na chvoste. A ak je ešte niečo zbytočnejšie,
tak to je líška. Jednoducho, pre tú kultúru to bolo najzbytočnejšie zviera. Vidíte ten posun myšlienkový? Teda ja čítam text, je po slovensky, ja mu rozumiem, ale svojsky. A otázka je, v tej kultúre to tiež to znamenalo? Pozrite, keď poviete dnes žene, že je krava, tak sa urazí, nie? Alebo keď poviete žene, že je hus, to znamená, že je sprosta. Ako hus. No a pozrite sa. Prorok Ámos, to bol taký poľnohospodár, hej, keď sa nadchýna krásou a vnadami židovských žien, vo vytržení zvolá o kravy bašanské. Lebo nie je nič krajší opis, hej, ako bašanská krava. No, tak vidíte. Hej. A keď sa židovskí chlapci chválili jeden pre druhým, ktorý ak má kočku, hej, tak keď povedal, vieš, moja to je ako hus, to znamenalo, že to je neskutočná inteligencia. Pretože v tej dobe, v tej kultúre, hus znamenala inteligenciu. Vidíte? A toto je celý problém. Že totiž my niekedy tento text čítame, po svojom mu rozumieme, si ho vysvetlíme a potom máme problém, že nevždycky ulovíme ten pôvodný zmysel, ktorý mal autor na mysli. Takže stolovanie. V tej kultúre židovskej to bola revolúcia, čo robí Ježiš Kristus. Totiž obraz spoločnosti vtedajšej bol vyjadrený v stolovaní. Aj u nás ešte dačo z toho zostalo, ale už je to pase. Už my máme tie fast foody a decká sa stravujú v jedálni a vy tam v robote, čo si uchopíte. No ešte sa snažíme, aby povedzme tá nedeľa, sviatočný deň, aby to ešte bolo také štedrovečerná večera napríklad. Tá ešte ako si má ten charakter takého stolovania, nie? Som počul teraz veľmi peknú otázku, sa pýtali pred štedrým večerom, že podľa bontónu, hej, mobil má byť z pravej strany alebo z ľavej strany. Hej. Takže ešte tam čosi je. Ale v dobe Ježiša Krista to stolovanie odrážalo perfektne tú spoločnosť, striktne usporiadanú, odrážalo náboženské myslenie tej doby. Hej. A toto všetko Ježiš Kristus... Hej, poslal do teplých krajín, urobil revolúciu obrovskú. A tak ho zabili preto, akým spôsobom stoloval. Prečo Lukáš? No Lukáš je v tom expert. Lukáš to je jedinečné. On totiž všetky dôležité veci, čo chce Ježiš povedať, tak vždycky to povie pri jedle. Stoluje. Ježiš nie je askéta. Má rád dobré víno, má rád dobrú spoločnosť a viete až do tej miery, že ho označia, že je žráč a pijan, priateľ mytnikov a hriešnikov. Teda Ježišovo stolovanie. To nás zaujíma. Aj zvlášť preto, že vždy, keď v evanjeliách čítate o stolovaní, vždy to odkazuje na Eucharistiu. Vždy to hovorí o Eucharistii. Totiž v týchto príbehoch, v týchto rozprávaniach je zakomponovaná teológia prvotnej cirkvi, ako tá prvotná cirkev vníma Eucharistiu. Neviem, čo by sa stalo, keby prví kresťania prišli na našu svätú omšu. Asi by nepochopili nič. Pretože stolovanie Eucharistie a prvotnej cirkvi, to je to čosi úplne iné. Čo je dôležité? My sme z toho niečo stratili. My sme nestratili nič. Toto je ten paradox. Si predstavte, my sme nestratili nič. Všetko máme. Problém je, že počas stáročí, tak ako sa vyvíjalo myslenie teologické, tak ako sa vyvíjala kultúra, tak ako sa vyvíjali rôzne rýty, obrady, hej, postupne to pôvodné, to, čo žiarilo v prvotnej kresťanskej komunite, hej, sa pozakrývalo týmito rýtmi. Viete, akože, a druhý vatikánsky koncil povedal, vráťme sa k prameňom, že? A čo to znamená? Tá voda svieža, ten prameň živej vody, on tam je. Len niekedy už je to tak založené tými listočkami a konárikmi, že už ten prameň nevidíme, ale tá voda tam je. A
cirkev nás po druhom Vatikánskom koncile vyzýva, aby sme znova objavili ten prameň, aby sme objavili to pôvodné a skúsenosť s tým pôvodným urobí z našej Eucharistie skutočne jednu svadobnú hostinu, kde tríští radosť, šťastie a niečo, čo dá úplne iný rozmer nášmu životu. Niečo, čo sa dotýka nášho života. A keď toto objavíme, potom nám už nikto nebude musieť pod hrozbami ťažkého hriechu a večného zatratenia dávať príkazom, aby sme sa v nedeľu a v prikázaný sviatok zúčastnili na celej svätej omši. Tam pobežíme o 106 bez toho, aby nám to musel niekto nám to prikazovať, alebo ešte hroziť, že čo sa stane, keď tam neprídeš. Takže toto je to, čo sme povolaní robiť po druhom Vatikánskom koncile. Odkryť ten pôvodný zmysel Eucharistie, aby ona zažiarila tak, aby človek tam našiel seba, aby tam našiel Krista, aby sa stretol so životom. Nielen, aby si splnil svoju nedeľnú povinnosť. Hej. Takže skúsme. Poďme teraz na prvý text. Urobím to úplne od konca. Hej. Prvý text, ktorým sa stretneme, to budú Emauzskí učeníci. Hej. Takže sme v 24. kapitole Lukášovho evanjelia. V ten deň išli dvaja z nich do dediny zvanej Emauzy, ktorá bola od Jeruzalema vzdialená 60 stádií a rozprávali sa o všetkom, čo sa prihodilo. Ako sa tak zhovárali a spoločne uvažovali, priblížil sa k ním sám Ježiš a išiel s nimi. Ich oči boli zastreté, aby ho nepoznali. I spýtal sa ich, o čom sa to cestou zhovárate? Zastali zronený a jeden z nich menom Kleopas mu povedal, ty si vari jediný cudzinec v Jeruzaleme, ktorý nevie, čo sa tam stalo v tých dňoch. On im povedal, a čo? Oni mu vraveli, no s Ježišom Nazareckým, ktorý bol prorokom mocným v čine i v reči pred Bohom aj pred všetkým ľudom, ako ho veľkňazi a naši poprední muži dali odsúdiť na smrť a ukrižovali. A my sme dúfali, že on vykúpi Izrael. Ale dnes je už tretí deň, ako sa to všetko stalo. Niektoré ženy z našich nás aj naľakali. Pred svitaním boli pri hrobe a keď nenašli jeho telo, prišli a tvrdili, že sa im zjavili anjeli a hovorili, že on žije. Niektorí z našich odišli k hrobu a zistili, že je tak, ako vraveli ženy, ale jeho nevideli. On im povedal, vy nechápaví a ťarbaví srdcom uveriť všetko, čo hovorili proroci. Či nemal Mesiáš toto všetko vytrpieť a tak vojsť do svojej slávy? A počnúc od Mojžiša i všetkých prorokov, vykladal im, čo sa na ňoho v celom písme vzťahovalo. Tak sa priblížili k dedine, do ktorej šli, a on sa tváril, že ide ďalej. Ale oni naň naliehali, zostaň s nami, lebo sa zvečerieva a deň sa už schýlil. Vošiel teda a zostal s nimi. A keď sedel s nimi pri stole, vzal chlieb a dobrorečil, lámal ho a podával im ho. Potom sa im otvorili oči a spoznali ho, ale on im zmizol. Tu si povedali, či nám nehorelo srdce, keď s nami cestou rozprával a vysvetľoval nám písma. A ešte v tú hodinu vstali a vrátili sa do Jeruzalema. Tam našli zhromaždených 11 a iných s nimi a tí im povedali, Pán naozaj vstal z mŕtvych a zjavil sa Šimonovi. Aj oni porozprávali, čo sa im stalo cestou a ako ho spoznali pri lámaní chleba. Takže to je text na dnešný večer. Hneď na začiatku treba povedať, že vzkriesený Pán je nebezpečnejší než mŕtvy. Vidíte, tam je to slovíčko. Niektoré ženy boli pri hrobe, hej, telo nenašli, nás naľakali. Oni sú naľakaní. Prečo sú naľakaní? No pretože, keď Ježiš
zomrel, no tragédia, samozrejme, strašná vec sa stala. Ale čo už? Veď nie prvý, ani nie posledný. A ešte aj z Galilei, Júda Galilejský, neviem, či ste o ňom počuli. Tiež ho považovali za Mesiáša. Tiež sa postavil na čelo odboja proti Rímanom. Rímania prišli, ho zabili a všetko sa rozpadlo. Nádeje Izraela vložené v týchto Mesiášoch, ktorí ako huby po daždi tam rástli a Rímania s tým robili svoje. Prišli, urobili jatky, pozabíjali všetkých a to šlo ďalej. Takže objaví sa jeden, dá akúsi nádej, ľudia idú za ním, zabijú ho, dobre, pomýlili sme sa, nie je to on. Príde ďalší, dá nejakú nádej, zabijú ho, príde ďalší. A Ježiš prišiel, ale hovoril zvláštne veci. Vôbec ho nezaujímala otázka politická. Či sú tu Rímania, alebo nie sú tu Rímania. On buduje čosi úplne iné. To nepochopili učeníci. To za chvíľu uvidíme. Nepochopili nič. Zomrel. No pomýlili sme sa. No a čo? Zomrel, príde ďalší. A teraz odrazu počujú, že on žije. To znamená, že tá cesta, ten smer, to, čo on priniesol, že je skutočné, že je pravdivé. Veď to Boh teraz potvrdil. A čo to znamená? No dokiaľ, tak teraz to musíme zobrať vážne. Sú naľakaní tí učeníci. Rozprchli sa. A Ježiš ako ten dobrý pastier, musí tie ovečky rozprchnuté pozberať späť, dostať ich naspäť. Tak uvidíme, ako to robí. Takže. Išli z Jeruzalema do dediny zvanej Emauzi. Tu kľúčové slovičko sú Emauzi. Čo sú to Emauzi? Čo viete o tom mestečku Emauzi? My v podstate veľa toho nevieme, ale biblický človek hneď vie, o čo sa jedná. Slávna história Izraela. Veď predsa tam Jozue bojoval, porazil Kanánčanov, víťazstvo Izraela nad pohanmi. Keď sa stane tragédia v živote, keď sa človek sklame, keď je tu krach, ako pozvliecha svoje sily, ako nájde novú cestu, novú odvahu vykročiť. No tak, že začnete spomínať na minulosť, na slávnu minulosť, na to, ako to bolo dakedy. A už to tak nie je. To je problém. Na tejto ceste do minulosti, do slávnej histórie Izraela, do bojovej histórie, do bojového víťazstva, na tejto ceste nie je možné spoznať Krista. Táto cesta, ktorá má tých dvoch istým spôsobom posilniť, má ich nejakým spôsobom dostať z toho smútku, z tej depresie, spôsobuje, že sú v ešte väčšej depresii, že sú ešte viac zronení, že to zúfalstvo neubúda, ba práve naopak, pribúda. Teda vidíte, cesta nemusí byť vždy len nejaký chodník s dopravnou značkou a tam sú Emauzi za 5 kilometrov. Dodnes nevieme, že kde sú tie Emauzi. Sú tri dediny v Izraeli, ktoré pretendujú, že to u nás tu sa stalo. Hej. Takže to skôr je o tej ceste vnútornej. Človek sklamaný sa vydá na cestu, hľada v tej slávnej histórii. No, takže vzdialujú sa od Jeruzalema. Prečo? Lebo Jeruzalem to je miesto krachu. To je miesto smrti. Viete dobre, že Židia sa dohodli, že nielen Ježiša treba zabiť, ale treba pochýtať všetkých jeho učeníkov a ich treba pozabíjať, pretože ináč to nevymizne, tá pliaga. Takže všetci musia byť zabití. A tak zo strachu pred smrťou, zo strachu z toho, čo Jeruzalem teraz znamená, utekajú preč.
do slávnej histórie. Je tu niečo, čo charakterizuje tých dvoch učeníkov. Hej. A to uvidíme, keď sa stretnú s Ježišom Kristom. Totiž je to meno. Ako sa tak zhovárali a spoločne uvažovali, priblížil sa k ním sám Ježiš a išiel s nimi. Ježiš je s nimi. Kráča s nimi. Lenže na ceste do slávnej minulosti nie je možné toho Ježiša spoznať. Ako sa tak zhovárali, i ich oči boli zastreté, aby ho nepoznali. Čo zastiera ich oči? Smútok a túžba po tom, aby sa slávna minulosť zopakovala. I spýtal sa ich, o čom sa to cestou zhovárate? To znamená, že oni s Ježišom kráčajú. Oni Ježiša vidia, ale ho nepoznajú. Oni ho vidia, ale ho nepoznajú. Čo spôsobuje túto zvláštnu slepotu u učeníkov? Zastavili sa zronení. A jeden z nich menom Kleopas. Ako sa volá? Kleopas. Jeden má meno. Hej. Tie mená sú vždycky zvláštne, sú symbolické, niečo znamenajú. Hej. Meno Kleopas je skrátenina od slova, od mena, vy ho všetci poznáte, ale v ženskej forme, Kleopatros. Nie, tu ste počuli, nie? O Kleopatre, nie? Všetci. Kleopatros, jeho meno je Kleopatros. No, takže čo znamená to meno Kleopatros? Môj otec je vznešený. Meno v Biblii, to nie je, že meno, aké ti dali krstné meno. Meno v Biblii označuje, hej, tvoj život. Kým si? Kto je ten učeník? Ten, ktorý hľadá vznešenosť. Ten, ktorý ide do slávnej minulosti, je zronený, pretože jeho očakávania sa nenaplnili. Na tejto ceste Kristus je prítomný, ale oni ho nepoznajú. Vidia a nevidia. Vidia, ale ho nepoznajú. Hrozná vec. A teraz tá odpoveď. Ty si varí jediný cudzinec v Jeruzaléme, ktorý nevie, čo sa tam stalo v týchto dňoch. Je pohoršený. Veď všetci o tom rozprávajú. Kto je Ježiš? Je cudzinec. Je neznámy. Vidíte, Evanjelium nám prináša veľmi zvláštne veci. Po vzkriesení, to my už tak akože máme, že vzkriesenie, víťazstvo, aleluja, už je všetko dobre. Nič nie je dobre. Za jeho života mu nerozumeli, po jeho vzkriesení mu nerozumejú. Myslím si, že veľmi od nich neutekáme, že? Že ako si, je to presne tak, že to slovo zapadá do toho kresťanského spoločenstva. Text bol napísaný okolo roku 80 po Kristovi. Nepoznajú. Nič nepochopili. Prečo? Lebo majú svoje idei, majú svoju predstavu. Je cudzincom pre nich. No. A on im povedal, a čo? A teraz nám autor odkrie tú psychológiu. To je strašné, čo teraz príde. To je jeden hrozný text. Týchto ľudí. No s Ježišom Nazareckým, ktorý bol prorokom, mocným v čine i reči pred Bohom, aj pred všetkým ľudom. Tak chlapci, kto je pre vás Ježiš Kristus? Prorok. No a teraz, kto je pre vás Ježiš Kristus? Kto? Boží syn, veď viete všetci, nebojíte sa. Hej.
Vidíte tá katastrofa? Ako vnímajú Ježiša? Ako proroka? Kto je Ježiš? Je Boží syn. Ten, ktorý sa podobá na otca. A oni v ňom vidia vždy len proroka. Áno, mocným v čine i reči pred Bohom i pred všetkým ľudom. Ale to ešte je pol biedy. Katastrofa pokračuje ďalej. Počúvajte. Hej. Ako ho veľkňazi a naši poprední muži dali odsúdiť na smrť a ukrižovali. Tak s tým učiteľom ste prežili istú časť života. No povedzme 3 roky. 3 roky ho počúvate. 3 roky sa nadchýnate jeho slovami, tým, čo robí. 3 roky je pre vás alfou a omegou života. Hovoríte, že to je váš učiteľ, váš rabi. A odrazu, keď ho tí veľkňazi, židovská rada, ne, zabije, tak oni sú ešte stále pre vás autoritou. Ako môžete povedať, že vrahovia Krista sú vaši poprední muži? Ako môžete vrahov Krista nazvať, že sú vaši poprední muži? Oni úplne spokojní. Veľkňazia naši poprední muži. Čo je problém? Vidíte? Ako ťažko sa človek odpútava od tej náboženskej inštitúcie, ktorá Ježiša Krista zabila. Kto Ježiša zabil? Ateisti? Nie. Veľkňazi a poprední muži. Najvyšší predstavitelia židovského náboženstva. Je to náboženská inštitúcia, ktorá Ježiša posiela na smrť. A oni ešte stále ich považujú za svojich predstaviteľov. Veľmi moderný text. Veľmi moderný text. Ako keby tí Kleopas boli Slováci. Veľmi moderný text. Zabíjajú a ešte stále sú to pre nás poprední muži. Takže poďme ďalej. A ďalšia katastrofa, to nie je všetko. Prvá sme si povedali, Ježiš je pre nich Ježiš je pre nich prorok, nie Boží syn, nie Mesiáš, pánov pomazaný. Hej. Potom máme svojich popredných mužov a náboženských predstaviteľov. Vidíte, prečo ho nemôžu spoznať. A teraz tretia vec. Hej. A my sme dúfali, že on vykúpi Izrael. Tak o čo vám ide? Viete, je taká anekdota na začiatku skutkov apoštolských, čo je vlastne pokračovanie Lukášovho evanjelia, že? Taká anekdota. O tom, ako Ježiš Kristus vzkriesený, ešte pred svätým Ignácom z Loyoli, má 40-dňové duchovné cvičenia pre svojich učeníkov. 40 dní sa im zjavoval a na týchto duchovných cvičeniach rozoberal len jednu jedinú tému. Viete akú? O čom im hovoril? O Božom kráľovstve. Čo je to Božie kráľovstvo? Nebeské kráľovstvo, nie kráľovstvo v nebesiach. To je tá nová spoločnosť, ktorú Ježiš Kristus prišiel založiť tu na tejto zemi. Kde miesto vládnuť je dynamika slúžiť, služby. Kde miesto mať je dynamika dať, podeliť sa. A miesto vyvýšiť sa, stať sa slávnym je zostúpiť. No, úplne nová spoločnosť, založená absolútne nových princípoch. 40 dní im Ježiš Kristus o tom rozpráva. A keď skončia duchovné cvičenia, ich otázka je aká? No dobre, dobre, to kráľovstvo nebeské, hej, to hej, Božie, to si môžeš nechať. A kráľovstvo Izraela, kedy obnovíš? Kedy konečne, hej, povstane Dávidovská dynastia? Kedy konečne budeme svojbytný národ so svojím kráľom? Kedy konečne vyženieme tých nenávidených Rímanov a staneme sa samostatní?
No kedy? To si svoje kráľovstvo nebeské môžeš nechať. Ale nám ide o kráľovstvo Izraela, o politiku, o vládu, aby sme my boli tí, ktorí máme všetko v rukách. Počúvajte, tak začínajú skutky apoštolské. To je katastrofa. Nič nepochopili. A vzkriesený pán skrachuje ešte aj po 40-dňových duchovných cvičeniach. Strašné. A to isté máme tu. Tá mentalita týchto učeníkov je čo? Hej. Môj otec je vznešený. Hej. Toto sa hľadá. A my sme dúfali, že on obnoví kráľovstvo Izraela. V týchto ambíciách môžete hľadať Krista, nikdy ho nenájdete. A hoci kto vám môže rozprávať všetko možné o tom, vždycky keď je tam dynamika moci a vládnutia, tam to je Boha pusté. Tam Krista niet. A toto je problém učeníkov. Hej. Ale dnes je už tretí deň, ako sa to všetko stalo. Hej. Už je nenádej. Nenádej. Koniec. Niektoré ženy nás aj naľakali. Vidíte, sme si vrali, sú nastrašení. Hej. Pretože oni nechcú Ježišovu posolstvo. Oni hľadajú moc, slávu, úspech, bohatstvo. To je to, za čím idú. Preto mŕtvy Kristus je lepší ako živý. Lebo ak je živý, to znamená, musíme meniť svoje pohľady, svoje postoje. Ak je mŕtvy, v pohode. No pomýlili sme sa, ideme ďalej. Naľakaní sú. Vzkriesenie nie je bomba, že jej, on vstal z mŕtvych. Pre týchto nešťastníkov, Ježišových učeníkov, je vzkriesenie jednou katastrofou, ktorá ich naľaká. A teraz pozrite ďalej. Niektorí z našich, tak teda, pred svitaním boli pri hrobe a keď nenašli jeho telo, prišli a tvrdili, že sa im zjavili anjeli a hovorili, že on žije. Niektorí z našich odišli k hrobu a zistili, že je to tak, ako vraveli ženy, ale jeho nevideli. Pozrite sa sem. Či ženy, či chlapi, všetko jedno. Totiž, jedna skupina beží do slavnej minulosti a sme si povedali, nie, tam Kristus nie je. A druhá skupina kde beží? K hrobu. A je tam Kristus. No nie je tam Kristus. Ako môžete hľadať živého medzi mŕtvými? Čo ste sa zbláznili? Nie? Nie je tam. Ho nevideli. Jedni bežia na miesto smrti, druhí utekajú na miesto slavy a s Kristom sa nestretnú. A kde je Kristus? Kráča s nimi. Oni ho vidia, ale ho nevidia. Mu nerozumejú, nespoznajú ho. Takže, on im povedal. Dobre, že aj Kristus vie, kedy tvrdo povedať, nie? Vy nechápaví a leniví zmýšľaním uveriť všetko, čo hovorili proroci. Totiž ťarbaví srdcom, tu treba pochopiť logiku, hej, opäť, jak sme si vraveli toho židovstva. To my, keď teraz hovoríme, že rozmýšľaj hlavou, centrum myslenia pre nás je hlava. Človek rozmýšľa hlavou. Hej. Keď je niekto, stratil si hlavu, rozmýšľaj hlavu. Lebo hlava je centrum myslenia. Kde je myslenie? Je v hlave. No tam je mozog. No a tam sú tieto. Kde je moje ja? My máme to v hlave všetko. Žid to má v srdci. Žid rozmýšľa srdcom. Teda v tej antropológii židovskej je srdce centrom zmýšľania. To, ako zmýšľame, vychádza zo srdca. To je to isté, čo by ste dnes povedali, hej, to sa v tvojej hlave zrodilo. Hej. Teda, u židov sa to rodí v srdci. Hej. Pre nás srdce, hej, to je znak citu. A žid kde má city? Keď rozmýšľa srdcom? V ľadvinách. Pozrite si Biblii Králickou, niektoré české preklady niekedy sú lepšie, ako tie slovenské. Hej, ty skúmaš
myseľ i srdce je slovenský preklad. Nie, ty skúmaš, áno, ty skúmaš srdce, to je zmýšľanie, i ľadviny, to je cit. Hej. A to je presný preklad z hebrejčiny. Teda Žid má v ľadvinách, nie? Keď vás niekto naštve, tak vás to tak pichne tu tak vzadu. No takže to podľa toho tak asi dodali. Hej, teda ľadviny to je cit a srdce to je zmýšľanie. Teda Ježiš povie, nič ste nepochopili, ste tupí. A čo začne Ježiš robiť teraz, hej? Či nemal Mesiáš toto všetko vytrpieť a tak vojsť do svojej slávy? A počnúc od Mojžiša a všetkých prorokov, vykladal im, čo sa na ňo v celom písme vzťahovalo. A tu je jedno grécke slovo, ktoré sa naučíme, veľmi dôležité, totiž to vykladal im. Hej. Nejak cigánka z karát. Ježiš nevykladá, hej. Hermenein je tam použité sloveso grécke. Hermenein. Neviem, čo trošku filozofiu študujete, už ste určite počuli také slovo ako hermeneutika. No, to je ťažké, zložité, ale... Hej. Teda, umenie interpretovať text. Teda, toto, čo sme si povedali ako interpretácia umeleckého obrazu, že? Vy tam vidíte machule, ale ten kunsthistorik povie, tam taký symbol, toto. Hej. Teda on vidí to, čo na povrchu nie je, ale je vnútri toho symbolu. A teraz musíte to tam nájsť, musíte sa v tom prekopať, aby ste to tam našli. Teda objaviť to, čo na prvý pohľad je neviditeľné. To je hermeneutika, interpretácia. Hej. Toto je to, čo je povolaná robiť cirkev, lebo vidíte, to hovoríme vždycky o Eucharistii, to za chvíľu to zaznie, ale všetko je o Eucharistii. Keď sa stretáva spoločenstvo Ježišových učeníkov, čo sa tam deje? V prvom rade dochádza k interpretácii písma. No a aby ja som mohol interpretovať text, potrebujem mať nejaký interpretačný kľúč. A teraz otázka je, čo je tým interpretačným kľúčom? Viete, lebo tu sme pri jednej veľmi vážnej veci. Ježiš im vykladá Mojžiša, Tóru, to je 5 kníh Mojžišových, že? A vykladá im prorokov a všetko, čo sa v písme vzťahovalo. Hebrejská Biblia je Tanak. Tóra, Nevím, Ketubím. Tóra, 5 Mojžišových kníh, Nevím, proroci, Ketubím, ostatné spisy. Teda starý zákon. A tu sme pri veľmi ťažkej otázke, nie? Že ešte tie evanjelia, tie príbehy, tie podobenstva, ešte nám to ako si ide. No ale teraz, keby som sa tak spýtal, nemusíte dvíhať ruky, ale môžete, keď chcete. Kto z vás prečítal starý zákon? Celý od začiatku do konca. Ako? Dobre? Pochopili ste veľa vecí? Katastrofa, nie? To je strašné. Vidíte, to je ten problém, nie? Že niekedy si to dáme ako pokánie, to čítame, ale hovoríme, to je prales. V tom sa človek nevyzná. To je ťažké čítanie, veľmi ťažké čítanie. Už len aj z toho dôvodu, že vlastne nečítate jednu knihu, ale čítate knižnicu, hej? Teda súbor knih, ktoré boli napísané, hej, od Iraku po Španielsku v priebehu 1000 rokov v rôznych kultúrach a jazykoch, no tak to je ťažké čítanie. Ale čo je dôležité? Hej? Potrebujete interpretačný kľúč. Čo je, kto je tým interpretačným kľúčom? Ježiš raz v evanjeliách hovorí, hej, jediný je váš učiteľ Kristus. Čo znamená učiť? Pozrite, viete, že Ježiš chodí po tých synagógach, stále tam sa, vždycky je katastrofa, keď vôjde do synagógy. Hej. To vždy zle skončí. Prečo? No lebo Ježiš tam príde a čo robí? Učí v synagógach. Ježiš sa tam nechodí modliť. Ježiš nechodí tam na kult. Keď Ježiš príde do synagógy, hej, to už vám trošku naháňam toto, čo budem vám hovoriť v nedeľu, ale tak zase nemôžem si všetky žolíky, hej, aby ste prišli. No, takže tam to uvidíme v nedeľu, to budeme o tom hovoriť. Hej. Jednoducho, Ježiš začne učiť, to znamená začne interpretovať starý zákon.
Začne ho vykladať. A tým kľúčom interpretačným je on sám. Jediný je váš učiteľ Kristus. To znamená, keď chcete porozumieť starému zákonu, ako jediný interpretačný kľúč musíte použiť Ježiša Krista a jeho posolstvo. Čo je jadrom Ježišovho posolstva? Absolútna Božia láska ku každému. Ak máte tento interpretačný kľúč, potom sa vám veci poskladajú. Potom vidíte, že čo je tam to ľudské, to tápanie, tie temnoty a kde z času na čas tam prebliskne to svetlo. Hej. Tá zlatá, alebo červená niť, už neviem, akej farby, ale tá niť pomyselná, ktorá sa tým tiahne, hej, a ktorá vás povedie, ale to len vtedy, keď interpretujete písma tým kľúčom, ktorým je Ježiš Kristus, jeho posolstvo, hej, jeho bezpodmienečná láska, teda Božia láska, bezpodmienečná Božia láska ku všetkému stvoreniu, ku každému človekovi. Hej. Takže toto je ten interpretačný kľúč. A toto robí Ježiš Kristus. Čo robí Ježiš Kristus v spoločenstve? No, interpretuje starý zákon prorokov, Mojžiša a všetky spisy. Hej. Tak sa priblížili k dedine, do ktorej šli. Ďalšia zaujímavá vec. Nie? Ježiš chodil po mestách i dedinách. No a teraz, aký je rozdiel medzi mestom a dedinou? Prečo raz Ježiš je v meste a potom je v dedine? A ešte je ďalšia zaujímavá vec, tak ešte vás pošteklím. Nie? Prečo Lukáš, keď hovorí o zvestovaní, povie, že anjel Gabriel prišiel do mesta Nazaret, a keď tam príde Ježiš Kristus do tej synagógy, to už je to v dedine. Vidíte, toto je ten jazyk. Hej? A to vy všetci veľmi dobre viete. Hej? Mesto, to je prostredie, ktoré je otvorené novým veciam. Nie? Móda posledná, kde to nájdete? V meste. Dedina, hej, je prostredie, ktoré má myslenie viac uzavreté a nedôveruje tak novým veciam, že? Keď chcete vidieť slovenské tradície, tak musíte ísť na rázovitú slovenskú obec a tam to môžete vidieť, lebo v Bratislave, v Krojoch už nikto nechodí. Hej. Teda to je celý problém. Teda mentalita mesta je mentalita otvorená novým veciam, zatiaľ čo dedina stále zostáva uzavretá. Takže keď Ježiš vojde do mesta, viete, že je všetko v poriadku, že to vám dobre dopadne. Tam je otvorenosť jeho posolstvu, tomu novému, s čím prichádza. A keď Ježiš vojde do dediny, tak viete, že tam nepochodí. Tam na tradíciách sa všetko stojí. Tam novosť evanjelia nemá šancu. Takže vidíte, a Ježiš teraz idú do dediny Emauzy. Nie? To je to prostredie, ktoré nie je otvorené Ježišovmu novému posolstvu. A skôr než o dedinu, ide o to prostredie, ktoré je v hlavách či v srdci Ježišových učeníkov. Priblížili sa k dedine, do ktorej išli, a on sa tváril, že ide ďalej. Ale oni na ne naliehali: zostaň s nami, lebo sa zvečerieva a deň sa už schýlil. Hej. Vidíte, to je tá tragédia, to je ten smútok, tá beznádej, nie? A skončí to úplne totálny marazmus. Hej. Deň sa už schýlil, už je tma, už sa zvečero. Niet perspektívy. Nič v tej dedine, niet. Žiadnej perspektívy. Hej. Vošiel teda a zostal s nimi. A tu znova sa ten slovenský preklad trošku pošmykol, a keď sedel s nimi pri stole. Ježiš s nimi pri stole nesedel, ale? Presne tak. Ježiš ležal. Totiž všetky tie stolovania sa odohrávajú po ležiačky. Keď si s nimi ľahol k stolu, tak by sa to dalo preložiť. Hej. Viete, ten rímsky spôsob stolovania, triklínium, dáte tri stoly a ľudia si poľahajú na také pohovky. Ináč je to veľmi nepohodlné stolovanie. Hej. Beriete si zo stola, papáte, ležíte sa, opierate jednou rukou. Ale to je spôsob stolovania slobodných ľudí.
O tom ešte budeme hovoriť, ale už vám to poviem, ste dosť pozorní. Jedna taká otázočka. Kto môže stolovať poležiačky? No keď chcete raňajky do postele, tak ako sa to musí udiať? No ten manžel musí vstať a vám ich musí do tej postele priniesť predsa, nie? Tomu sa hovorí raňajky do postele. To znamená, že keď chcete stolovať poležiačky, musíte mať? A vy ste tým pádom? Páni. Áno. Keď chcete stolovať poležiačky, musíte mať sluhu, ktorý vás obslúži, a to znamená, že vy ste páni. To je tá logika toho celého. Lenže problém je ten, že pán to neznamená ten, ktorý rozkazuje všetkým, ale skôr pán je ten, ktorý nemusí poslúchať nikoho. A keď niečo robí, tak to robí z vlastnej vôle a nie z podriadenosti alebo z otrockého strachu, lebo musí plniť príkazy niekoho. Je to neskutočná vec. Ježišovi učeníci, keď stolujú, tak pri tom stolovaní ležia. Prečo? No lebo Ježiš chce, aby sa cítili pánmi. V akom zmysle slova? Tí, ktorí keď niečo robia, tak to robia slobodne. Nie sú zviazaní otrockým strachom a poslušnosťou voči niekom. No už je len krôčik k tomu, že viete, že a na tej hostine, ktorú Ježiš pripravuje a všetkých nás tam položí ležať, kto bude nás obsluhovať? No? No on sám predsa. Ľudia, viete, čo je Eucharistia? To je spoločnosť pánov, ktorých Ježiš obsluhuje. Pretože oni sú slobodní a keď niečo vo svojom živote robia, tak to nerobia z otrockého strachu a podriadenosti, ale pretože toto je ich prirodzenosť. To je nádherná vec. A tak Ježiš si s nimi ľahne. A hneď preberie funkciu toho, ktorý vedie tú večeru. Hej? Hneď to on zoberie do svojich rúk. A teraz príde veľmi dôležitá vec. Hej? Poruší tie zásady, lebo on je pozvaný hosť. A miesto toho, aby si sadol ako pozvaný hosť, on vezme na seba funkciu otca rodiny. Vidíte, to, tam sú tie veci, tam sú tie strašné zmeny, ktoré Ježiš Kristus urobí. To sa to nesmeruje. Ja môžem prísť k vám na návštevu, no ale si predstavte, že sadnem na miesto tam, kde otec, no a teraz toto. Tak poďte, no počkaj, otče duchovný, dobre, že si prišiel, hej, ale hej, odtiaľ potiaľ, nie? Tá slušnosť káže, že treba, hej, otcovi rodiny treba nechať jeho miesto. Ty si hosť. A potom podľa toho treba všetkých tam usporiadať pri tom stolovaní, nie? Kto akú úlohu má. Nie? Kto je otec z rodiny, kto to... Lebo to je veľmi dôležité. Nie? Ale Ježiš je tu ten, ktorý obsluhuje, ten, ktorý zoberie na seba funkciu otca rodiny a on robí všetko odrazu. On robí všetko odrazu. On vezme čo? Chlieb. Čo myslíte pri židovskej paschálnej veľkonočnej večeri? Čo by asi bolo takým tým najväčším chodom, také najdôležitejšie jedlo? Čo podľa vás by tam nemalo chýbať na tej židovskej večeri? No nahlas povedzte. Baránok. Ježiš urobí katastrofálnu vec. Nemá baránka. Nechce baránka, nechce žiadne obetné zviera, nechce baránka. Prečo Ježiš nechce baránka? A vezme chlieb.
No, jedna vec je, že on je baránok, ale ešte tu veľmi dôležitá vec z hľadiska stolovania. Veľmi dôležitá vec. Keď prídem k vám v nedeľu na obed a pripravíte kurča, no dobre, baránka, jahňacina je drahá. Pripravíte kurča, čo pán farár dostane? No nahlas. No to najlepšie, stehienko, čo chcete, pán farárko, radšej to, biele mesko, či stehienko, toto, hej. No, a potom ostatným už to menej kvalitné mesko, no a máme zostane čo? No krydelka pohryza tam a krk. No tak, lebo... No nie, tak to je, nie? Teda, keď ja položím na stôl baránka, tak musím zákonite vyselektovať ľudí. Pretože každé to zviera upečené, hej, má tie časti, ktoré sú vznešenejšie, lepšie, a potom sú tie časti, ktoré sú menej vznešené, menej dobre. A tak musíte toho baránka naporcovať tak, že hosťovi, dôležitej osobe, sa vždycky dostanú lepšie kúsky, no a tak potom postupne, hej, a domácej pani len čo sa zvýši. Hoď na to sa natrápila, nie? Celý čas, ale nie, ja sa dačo iné tam, nebojte sa. Hej, toto je tá logika. Počúvajte, čo robí Ježiš Kristus. On kašle na baránka a zoberie chlieb. A teraz, čo ste boli v Izraeli, viete aj, čiže pita, viete, čo je pita? Viete, ten chlieb arabský, poznáte, nie? A teraz si predstavte, hej, že zoberieme tú pitu, ten arabský chlieb, a ja to potrhám na kúsky a začnem to rozdávať. Každý jeden kúsok je absolútne rovnaký, dobrý. Na chlebe nie je lepšieho a menej dobrého miesta. Šialená vec. To, čo znamená, že to spoločenstvo Ježišových učeníkov je spoločenstvo bratov a sestier, kde nie je dôstojnejších, vysokodôstojných, najdôstojnejších, osvietených, preosvietených, ale kde sú všetci bratia a sestry. Pretože ten chlieb nemôžeš polámať tak, že ty dostaneš lepší kúsok a ty dostaneš už to, čo sa zvýši, kostičku, krydelko pohrízaš. Nie. Je to neskutočná vec. Ježiš ešte aj toto prevalcuje. Moje stolovanie, to nie je stolovanie, ktoré vytvorí hierarchiu medzi ľuďmi, ale ktoré z celého spoločenstva, hej, vytvorí spoločenstvo bratov a sestier, nie? Takže aj keď príde pán biskup na Eucharistiu, tak vás osloví bratia a sestry. Lebo je váš? Pozrite, už niektoré veci musíte potom... Hej. Ale to nie ja som povedal, to Ježiš hovoril, že vy všetci ste bratia. A tam v tom chlebe sa to všetko prejaví. No nie je krajšieho stolovania, ako keď to robí Kristus Pán. Slobodní ľudia, hej, ktorí sú si navzájom bratia, hej, a ktorí si lámu chlieb. Nie? No a teraz pozrite. Všetky tie znaky už sú úplne čitateľné a úplne jasné. Keď sedel, teda keď si ľahol s nimi k stolu, vzal chlieb a dobrorečil, lámal ho a podával im ho. Tieto slova netreba vysvetľovať. To všetci cítite hneď vždy, keď sa toto objaví, že tu už sme v Eucharistii naplno. No. Keď toto Ježiš urobí, v tom sa im otvorili oči a spoznali ho. A teraz príde kľúčová veta. Ale ja ju preložím tak, ako to má byť správne. Lebo tu slovenčina hovorí, že ale on im zmizol. Zabudnite. Jak to bude? Ako náhle ho spoznali,
on sa im stal neviditeľný. Cítite ten rozdiel? Ak niekto zmizne a ak tam je prítomný, ale je neviditeľný. Toto je geniálne na Lukášovi a na tom príbehu, hej? Že pokiaľ ho vidia, rozprávajú sa s ním, on iným preinterpretuje tie písma, oni ho vidia, ale ho nepoznajú. Ako náhle ho spoznajú, on sa stáva neviditeľný. Kde ho spoznajú, toho Krista Pána? No v tom lámaní chleba. Kde je Ježiš vzkriesený prítomný? V lámaní chleba. Teda čo robí to spoločenstvo Ježišových učeníkov? Si vzájomne láme chlieb. Tu je jeden problém, že vlastne my sme tú večeru, a to bolo aj možno to extempore, ktoré sme tu počuli, hej, to je práve ten problém, že naše stolovanie, ako si sa oddelilo to normálne stolovanie. Si predstavte, že by ste každý, dnes večeru, každý by tu priniesol a že by sme sa spoločne navečerali a v rámci toho ešte by bola aj tá Eucharistia, to lámanie chleba. Hej. Tam, kde sa naplno prejaví to, že vzájomne si lámeme chlieb. A nie len to. Ale jeden pre druhého sa sami stávame chlebom. Lebo rozumiete, podeliť sa s chlebom materiálnym, s druhým, to nie je taký problém. S tým by nikto nemal problém. Keď vám niekto povie, som hladný, no kúpite mu jogurt, rožky, alebo kúpite určite. Nikto z vás nepovie, kašlem ja ti na nos. Hej, ale tu je ešte niečo dôležitejšie. Ježiš nás povoláva k tomu, aby sme nielen sa so svojím chlebom delili s druhými, ale aby sme sa sami stali chlebom pre tých druhých. Ten život sa má deliť. To je veľmi dôležité na tom. Hej. A teda, pozrite, v momente, keď oni to pochopia, že o čo Ježišovi Kristovi ide, on zostáva v spoločenstve, ale sa stáva neviditeľný. Prečo? Lebo berie na seba tvár brata a sestry. Tak ho môžeme spoznať. On ustúpi, on sa stáva neviditeľný, aby to, čo bolo viditeľné, je tvoj brat, je tvoja sestra. Pozrite, to chcel druhý Vatikánsky koncil. Ja vždycky sa na tie nové kostoly pozerám. Hej? A vždycky si hovorím, že ako sme to nedotiahli do konca. Hej? Totiž ten stôl by mal byť v strede a všetci by sme mali sedieť okolo. Hej? Sme riešili teraz jeden problém dnes do obedu, že joj, viete, tie nové kostoly, také bez tých obrázkov, to až to dakedy boli kostoly, hej, svätí na každom rohu, tu Ježiško, tu Mária, tu taký svätý, tu Antonko, tu František, hej, a svätí dookola všade, toto, kde sa pozrieš, sami svätí, potom ten bohoslužok, všetko dopredu, a ľudia prichádzali do kostola a vidíte, tak, jak by teraz, posadaní a všetci sa pozeráme jedným smerom. Ale pri stolovaní, keď sedíte doma pri stole, potrebujete sväté obrázky okolo seba? Nie, lebo na koho sa pozeráte, keď papáte polievku? Na manželku, na deti. No niet krajší obraz, ako keď mama vidí svoje deti papať. Nemám pravdu. Mami, povedzte, či je to tak, nie? To je Ježišovo stolovanie. Ja som presvedčený, že uvidíte, príde čas, že ten stôl sa posunie do prostriedku a všetci budeme sedieť dookola za stolom, lebo nebudeme potrebovať obrázky Ježiša Krista, božské srdce. To. Prečo? Pretože keď sa pozrieš cez ten stôl na druhý koniec, tak uvidíš brata a sestru. A ten uvidí teba. A ten toho. A ten toho. Navzájom sa na seba pozeráme, hej, a rozumieme Kristovi, ktorý tu je prítomný, ale je neviditeľný. Lebo necháva priestor
hej, tvári tvojho brata, tvojej sestry. Tam sa vytvorí spoločenstvo. A čo je to spoločenstvo? Je to Kristovo telo. Už ideme ku koncu, lebo aby som, ako rečník má vyčerpať tému, nie poslucháča. Hej? Takže, aby sme toto... Poslednú vec, chcel tomu dodať. Hej? Ten pohľad, ako sme si povedali, keď sa pozeráme jeden na druhého, vytvárame spoločenstvo a toto spoločenstvo je telom Kristovým. Svätý otec Jan Pavol II, viete, že pred smrťou mal poslednú encykliku o Eucharistii, kde hovorí, že cirkev tvorí Eucharistiu a Eucharistia tvorí cirkev. Hej? Toto je veľmi dôležitá vec. Akým spôsobom je spoločenstvo eucharistické Ježišovým telom? To pri každej svätej omši zaznieje. Teraz trošku sa pohráme s gramatikou, ale len veľmi málo. Hej? Chlieb je akého rodu? Mužského. Aj v gréčtine je chlieb mužského rodu. Tak ako gréčtina, tak ako slovenčina, aj gréčtina pozná mužský, stredný a ženský rod. Nie všetky jazyky to majú, že? No, takže v tom gréčtina a slovenčina je rovnaká, takže to veľmi rýchlo pochopíte. Chlieb je ten. Jožko, vezmi ten chlieb, že? No, a teraz. Ježiš pri poslednej večeri, vždycky pri omši to tak zaznie, hej? Hovorí, hej? Vzal chlieb, vzdával vďaky a povedal, vezmite a jedzte. A keď teraz príde za mene? Toto je moje telo. A teraz ja ako slovenčinár neviem si rady. Nemôžeš povedať, vezmite a jedzte, hej, toto, keď je to chlieb. Lebo chlieb je ten, nie je toto. Jožko, vezmi toto chlieb. A slovenčina tiež je prísna v týchto veciach, gréčtina tak isto. Nemôžete použiť ukazovacie zámeno, hej, stredného rodu na slovo, ktoré je v mužskom rode. Teda keď Ježiš vzal chlieb a o chlebe hovorí, že tak by mal povedať, tento chlieb je moje telo, nie? Prečo tam je? Vezmite, jedzte. Toto je moje telo. Na čo sa tu poukazuje? Keď chlieb je mužského rodu, tak to nemôže byť o chlebe? Ale o čom? No, o tele. Toto je moje telo, ale tento chlieb je moje telo. Nie. Presne tak. Bingo. Ježiš hovorí, vezmite a jedzte, toto je moje telo. Toto spoločenstvo, ktoré robí tieto znaky, ono je mojim telom. Lebo cieľom Eucharistie nie je premeniť chlieb a víno na telo a krv Ježiša Krista. To je pol cesty. Čo je cieľom Eucharistie? Premeniť toto spoločenstvo na telo Ježiša Krista. Preto asimilujeme Ježišov život, aby sme sa v sile tohto pokrmu my sami stali chlebom pre druhých, tak ako Kristus. A vtedy ten Kristov život je tu. A toto celé je jeho telo. A preto môže povedať Ježiš Šaulovi, prečo ma prenasleduješ? Lebo tam, kde spoločenstvo Ježišových učeníkov delí svoj život ako chlieb, kde si delia život navzájom, tam je Kristus vzkriesený prítomný. A neviditeľný, pretože zrozumiteľný. Takže to je taký úvod, alebo prvá naša prednáška, naše zamyslenie sa
nad Eucharistiou z tej pozície emauzských učeníkov, ktorí hneď potom, čo urobia? Ťahajú naspäť do Jeruzalema. Je tma, je nebezpečenstvo, v noci tam nikto nechodí, šakali behajú po vonku, hej, hrozí vám smrť. A Jeruzalem sme si povedali, že je miesto smrti. Teda vidíte, oni predtým utekajú a toto stretnutie s Kristom v Eucharistii, čo spôsobí? Že ešte v tú hodinu sa vrátia do Jeruzalema, aby vydali svedectvo, že smrť je premožená víťazstvom a že tento Kristov život, hej, nepodlieha smrti. Smrť nemá nad ním moc. Je tu nová kvalita života a to je nesmrteľnosť. Ďakujem vám pekne za pozornosť. Prajem dobrú noc a teším sa na vás zajtra. Jednu otázku by som mal, lebo v tej východnárčine to tak niekedy ten mužský rod sa so ženským mení. To niekedy... Jedna osoba mi povedala, že nehovorí sa dve sestry, ale dva sestry. Takže zajtra stretávame sa o 10. hodine tu v kostole. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Prosím.